Dnes je pred nami posledné... Najväčšia školská show, v ktorej nude odzvonilo, pokračuje. V ďalšom 8 finále si svoje sily zmerajú žiaci škôl z Trstenej, Dubnice nad Váhom a Dobrej Nivy. Tak ja by som to teda mohol vyskúšať, nie? Na tú tvár, aby som bol na budúce mnoho krajší. Najškola v premiére v sobotu predpoludním na Jednotke.